Milí diváci, práve tu na tomto mieste, v tomto kultúrnom dome v Bernolákove sa v týchto dňoch uskutočňuje jarná burza detských vecí, na ktorú sme zavítali spolu s našou kamerou. Poďte sa s nami pozrieť. Práve teraz sa nachádzame v kultúrnom dome, kde práve prebieha nielen výkup, ale aj predaj detských vecí. Avšak osud týchto vecí niektorým ľuďom nie je ľahostajný a preto prišli práve sem. Aby sme sa dozvedeli viacej o tejto krásnej akcii, prizvali sme si človeka na slovo vzatého, pani Luizu Gajdošovú, organizátorku tejto akcie. Ktorej by som sa chcel opýtať pár otázok. V koho hlave skresla táto krásna myšlienka predávať toľko krásnych vecí? No, bolo to v hlavách troch mamí, ktoré majú doma veľa detí, veľa vecí, málo miesta. A potom veľa mamí, ktoré chcú kúpiť oblečenie, takže takto vzniklo, že sme si nás povymieniali a začalo to. A koľký ročník? Organizujeme burzu 4. alebo 5. rok a toto je 7. burza, ktorú máme. A za akým účelom ste túto burzu organizovali? No, bolo to preto, aby sme mali plné skrine, aby sme potešili iné maminy, ktoré by si naše oblečenie kúpili. Vidíte, aby maminy stavili pekný piatok, aby stavili peknú sobotu, celú sobotu nakupovania, aby sa ich manželia zbavili a mali kľud od detí a mamín. Ale predať veci a kúpiť veci. Myslíte si, že tu nestretneme manželov? Stretnete dosť manželov. Sú zborní manželia, ktorí kupujú, kočikujú, sú manželia, ktorí platia. Je to aj dosť takých kupuje. Koho sem došlo viacej, maminiek či tatínov? Maminiek, áno. Dneska tu ešte maminiek viacej. Povedali ste, že je to teda 7. ročník tejto akcie a čakali ste takú účasť, aká je tu? Čakali sme menšiu účasť, tento registruje maminy, aj tak prišlo mimo poradia veľmi veľa mamín, takže museli sme niektoré posledné už alkoholu. A čo všetko si tu budú môcť ľudia zakúpiť? Oblečenie, hračky, kočíky, sedačky, bicykle, kolobežky, knižky, všetko, čo sa týka detí. Takže, čo k tomu dodať, len asi... Len prísť nakupovať, prídite si málo peniazy, bolo dobre nakúpite a prísť nakupovať. Tešíme sa na vás. Aj my, dovidenia. Tí, čo ste sem zavítali, aj niečo si zakúpili, verím, že neľutujete. Toto je malá ukážka nádherných vecí, ktoré ste si mohli zakúpiť svojim ratolestiam. Tam zapísal. Organizátorkou poďakovať. A ako to máš číslo? Ukáž mi to číslo. V prípade, že ste rozmýšľali o tom, aké hračky kúpiť svojim deťom, prišli ste o tú najlepšiu možnosť, pretože tu sa nachádzalo mnoho pekných a zábavných hier, ktoré mohli spríjemniť vašim deťom dní. Okrem spoločenských hier tu bolo množstvo plišákov, množstvo autíčok, ale aj užitočných vecí, ako sú napríklad tašky, rôzne vybavenie pre bábiky alebo kočíky. V prípade, že máte prváčika, ktorý od septembra nastúpi do školy, našlo sa tu aj mnoho krásnych tašiek, ktoré by ich určite potešili. Ako vidíte, je tu čulý ruch. Mamičky aj oteckovia si sem prišli obzrieť mnoho nádherného oblečenia a vidieť aj obuvy, vhodnej pre každú vašu ratolesť. Všetko vráťte tam, odkiaľ ste zobrali, Ema. Ale prosím vás, pozrite sa na mňa. Ja viem, čo vám poviem. Ja to neviem odletniť, nie? Dobrý deň, môžem sa vás opýtať, prečo ste sem prišli? Áno, dobrý deň. Prišla som sem kvôli tomu, že chcem zohnať nejaké drobné veci pre dceru a pre môjho synovca.
A ako ste sa dozvedeli o tejto burze? Dozvedela som sa z Facebooku a dozvedela som sa od kamarátky. Ste tu prvýkrát? Nie, bola som tu už na jesenej burze a to sa mi páčilo, tak som tu znova. Tak ste prišli a čo si plánujete všetko kúpiť? No hlavne tepláčiky, hovorím tepláčiky a také mikinky, už tu možno nejaké sa to kamery. Veľmi nádherné. A vidíme, že aj za priateľné, A za veľmi priateľné ceny, ceny áno, si pretože to pre môže takéto človek maličké zakúpiť. detičky to je v podstate spotrebný tovar, takže ja si myslím, že sa to veľmi oplatí. Dobre. Prišli ste niečo predať aj kúpiť? Čo ste prišli predať? Bicykle, sú to dva najlepšie, čo sú tu. Je to dva najlepšie bicykle? Áno. A čo ste... Takže nie, deti ako niečo dali, čo idú predať a samozrejme si môžu niečo aj vybrať, aby to bolo jednak jedno. Možno každý ročník, čo to bolo vlastne. Takže hovoríte, že sa vám to veľmi páči. Tak je to plní to tú funkciu, myslím si veľmi dobre, hej, a je to v rámci obce, čiže nemusíte nikam chodiť A dajú sa to kúpiť v podstate lacno veci. áno. Nie, to je len záber na prezeranie oblečenia. To je dosť veľké. Ako sa vám to páči na tejto burze? Keď som tu viackrát. Už ste tu po viacerý krát a po koľkýkrát? Štvrtýkrát ste tu? A čo ste si sem prišli zakúpiť? Alebo ste si to sem najskôr prišli obzrieť? Pre deti veci? A prišli ste si kúpiť väčšinou oblečenie, alebo ste si pozerali aj hračky? Oblečenie. A čo vás tu tak najviac zaujalo z oblečenia? Čo kúpite? Dobre. Ja veľa šťastia. Chcem sa vás opýtať, ako sa vám to páči na tejto burze? Veľmi sa mi páči, už som tu tretí rok. Ste tu tretí rok, už ste si tu aj niečo kúpili? Áno, vždycky vo veľkom nakupujem. Vždycky vo veľkom. A prečo vo veľkom nakupujete? Neviem, lebo je tu veľa pekných vecí, čo sa mi páči, aj to dobrá cena, čiže je to fajn. Nebojím sa minúť viacej, keď odchádzam z úplne plnou taškou. A prepáčte? A kupujem vlastne aj kamarátom a rodine a tak ďalej, čiže nie len akože pre svoje dieťa, ale aj širšie. Kupujete prevažne oblečenie, alebo kupujete aj hráčky? Čisto len oblečenie. Dobre. Záujem o kúpu na tejto burze bol, ako vidíte, mimoriadne vysoký. Pokladničky mali plné ruky práce a mamičky, oteckovia, ba aj deti sami neváhali stáť v dlhej rade, len aby si z tohto trhu mohli niečo odniesť. Z tejto nádhernej burzy pre televíziu Bernolákovo, Peter Šotník.